Mladá šperkárka si obľúbila Trenčín. Trenčín je mi srdcu blízky a je to aj také, že mesto módy. Preto si tu chce kúpiť trojizbový byt. Nový by si chcela, alebo aj nejaký starší? No tak môže byť aj nejaký starší na prerábku, ale určite nechcem panelákový. Technologicky novší, áno, teda, hej? Áno. Na záver ma zaujíma už iba cena. Môj balík je momentálne 145 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.